Ja neviem. Ja neviem, neviem, či je mŕtve. Rozhodne si myslím, že patrí do kultúrnej ponuky ako akákoľvek iná forma umeleckého zachytávania skutočnosti alebo nejakého poznania, ale strašne ma inak táto otázka pobavila, lebo som nedávno čítala taký článok, že je film mŕtvy, alebo že čo je film. A nakoniec, bol to veľmi, veľmi erudovaný teda príspevok v časopise Cinema Pur, a na konci sme sa dozvedeli, že nie je otázka, že či je film mŕtvy, alebo dokonca, že čo je film, ale že kde je film. Takže v podstate, keby sme to aplikovali na divadlo, tak nie je otázka, že či je divadlo mŕtve, čo je divadlo, ale kde je divadlo. No dobre, to je taká otázka zvláštna, samozrejme. Keď tam není žiaden divák, tak je mŕtve, to si tak myslím. A pokiaľ v tom divadle hrajú živí herci, tak je, by malo byť vždy živé, no. A biologické živé, no. Komunikatívne môže byť jalové, no. Tak možno potom až mŕtve. Áno, rozmýšľala som nad tým, že či je divadlo atavizmus, teda prežitok, že či je mŕtve. A nemyslím si, že je mŕtve. Nemyslím si, že je mŕtve, a to kvôli tomu, z čoho vychádza. Proste práve som myslela na to, že musí každý chodiť do divadla. Že akože je ten človek, čo nechodí do divadla, zlý. Vieš, akože my sa sme lepší, lebo chodíme do divadla. Nie, nie, je to úplná blbosť, pretože niekomu úplne stačí ten kamarát v krčme, čo dokáže súkať storku za storkou, úplne baviť celú komunitu sediacu okolo stola pri pive, a je to ich divadlo, je to ten ich nejaký rozprávač z tých starých časov v jaskyni, nie? A je to presne ten druh zážitku, ktorým súpluje trebárs návštevu divadelného predstavenia, nech už seba kultivovanejšiu. To je pôvab divadla, že sedia živí ľudia a živí ľudia im hrajú, takže tam ten život ako si je implicitne prítomný v tom, že hrajú živí živým, že? Takže celkom také mŕtve, ale ja viem, že ste to mysleli symbolicky a obrazne v tej prvej otázke. Divadlo mŕtve nie je, ale niektoré divadlá umierajú, niektoré sa rodia, a slovenskému divadlu by prospelo, keby tá frekvencia bola hustejšia. Teda ten zrod nových divadiel a úmrtie tých divadiel, keby sa diali častejšie. Teda konkrétne na Slovensku, aby sme boli konkrétni, malo byť o mnoho väčšia, širšia ponuka rôznych divadelných foriem a žánrov, a naozaj jedno by sa nemalo povyšovať na druhé, a to je to, čo tu chýba, to je rôznorodosť. Tá kultúrna politika tohto štátu je úplne katastrofálna, príšerná, bohužiaľ to vidno, tu človek nemá na čo chodiť, buď chodí do SND, alebo občas zájde do štúdia 12 a skončil, akože, kam máš ísť, proste, nemá si z čo vybrať. Ja som fanúšik divadla komunitného typu, teda takého, že keď majú tričko, tak si ho oblečie, že kľudne ho nosíš aj celý život, keď už si pupkatý detko a máš chopy v ušiach, ale proste divadla, do ktorého chodíš, pretože poznáš jeho tvorcov, oni sú súbor takého typu, trebárs ako skrát, že všetci majú svetonázor rovnaký, ty s nimi nejak súznieš, chceš počuť to, čo si myslia o veciach. A chodíš tam kvázi, ako keby si chodil do nejakého klubu. Treba si postražia dieťa aj psa, to by bolo úplne ideálne, keby sa to dalo. A áno, áno, hrdo sa k tomu hlásiš, si taký pozitívne ocajchovaný, že ja si myslím toto, čo toto divadlo. No a takých divadiel je koľko na Slovensku, neviem. Akože to je strašná škoda, že sa vôbec nejakým spôsobom nepodporuje, aby vznikali nové súbory, že mladí ľudia, ktorí by trebárs možno chceli voči niečomu niečo povedať, tak ako môžu si tak spraviť jednu inscenáciu a potom ich to totálne znechutí. Divadlo je magická vec, keď sa nejakí ľudia stretnú, ktorí majú si čo povedať, a nejaký čas to vydrží a potom to vyprchá a musí sa znova stretnúť nejak inak na inom mieste. No a u nás to ako si až tak nefunguje. Aj keď mi sa to stalo raz, a myslím, že sa to stane o chvíľu druhýkrát.